jahodové pole Rajka. Oplatí sa tento rok, teda v roku 2026, ísť na jahodové pole, kedy tam sú rady, kedy tam nie sú rady. Ostaňte pri videu, povieme si viacej. Jahodové polia tento rok sa nachádzajú v Rajke, konkrétne keď zájdete za benzínkou do Rajky, odbočíte po dopravaku zbernému dvoru zelenému, tak tam sa nachádza jahodové pole. Ďalšie jahodové pole je medzi Rajkou a Bezeňom. Ďalšie jahodové pole je za Bezeňom, tak skryté vpravo, nebol som tam, ale videl som ho z cesty. A ďalšie jahodové pole je v Mošoni. Čo sa týka víkendu, tak pokiaľ cez víkend pôjdete do Bezeňu a do Rajky, tak tam bude že brutálna plnka, akože naozaj že brutálna plnka. Cez týždeň je to úplne v poriadku, cez týždeň môžete ísť hocikedy večer po robote, na pol hodinku nazbierate si 2-3 kg úplne s kľudom a máte to úplne v pohode, nikto tam nebude, je to tam bezproblémové. Cez víkend sú Rajka a medzi Rajkou a Bezeňom sú brutálne rady. Naozaj brutálne rady, je ťažšie nájsť krajšie jahody, takže vtedy osobne vám odporúčam ísť do Mošoňu, kde už Slováci nechodia až tak často a naozaj sa tam dá aj cez víkend v tej top špičke byť relatívne v pohode, netlačíte sa tam, je tam kde zaparkovať úplne v pohode. Tento rok je cena jahôd okolo, sa mi zdá, že 3,50, čo je úplne iné ako pred x rokmi, keď bola cena euro 20 alebo euro 80, ale je to stále v pohode cena na jahody a za 15, 20, 30 minút nazbierate od 2 do 3, 4 kg podľa toho, ako sa ponáhľate. Keď sa neponáhľate a idete v pohode, tak za 15, 20 minút nazbierate 2,5 kg úplne bez problémov a to vám stačí na tú konzumáciu. A teraz, oplatí sa chodiť na tie jahody, sú to dobré jahody, veľa ľudí argumentuje s tým, že tie jahody sú nejaké nedozreté, nedobré a neviem čo ešte všetko ostatné. Tak, tie jahody sú úplne v poriadku, len čo je problém, aspoň tento rok, minulý rok som si to nevšimol až tak, že sú tam čierne bodky. A tie jahody majú nejakú chorobu, ja vám to potom dám do popisu videa vlastne čo to je. A bohužiaľ sa stáva to, že aj keď si otrhnete peknú jahodu, tak tá jahoda už druhý deň má na sebe čierno-sivé fľaky a už sa v podstate nedá jesť a môžete ju vyhodiť. To znamená, že večer nazbierate a častokrát druhý deň môžete vyhodiť polovicu jahod. Takže čím to je, netuším, ale do popisu videa vám dám, čo to je za chorobu, dám vám tam pleseň alebo škodcu, alebo čo to je, dám vám tam aj fotky a môžete si pozrieť. Takže skôr lepšie vyberajte, zberte si také krajšie, ktoré nemajú znaky tejto choroby, ale bez ohľadu na to, či majú, nemajú znaky, tak proste druhý deň tie jahody už sú v podstate viac menej nepoužiteľné a polovica môže ísť do koša. Dobre, takže to je moja skúsenosť s jahodovými polami v Rajke. Vidíme, počujeme sa pri ďalšom videu.